použiť tieto tri techniky, ktoré ti pomôžu generovať nové nápady na hru. Ak si minulé video o inšpirácii ešte nevidel, tak ho určite odporúčam, hovorím tam o základných technikách a toto sú ďalšie, ktoré ti pomôžu vytvoriť tvoju hru. Prvá technika, ale. Čiže niečo, ale niečo. Napríklad strieľačka, ale nemôžeš strieľať. Povedzme, že pomocou streľby skáčeš. Farming, ale horor. Hra The Harvest Shadows. Strieľačka, ale puzzle. Portál. Puzzle, ale meníš pravidlá hry. Baba Is You. RPG, ale nikoho nemusíš poraziť. Undertale. Vďaka takémuto princípu môžeš vytvárať zaujímavé nápady na hru. Vidíme to aj vo filmoch. Napríklad Chudobný sirota, ale najznámejší čarodejník Harry Potter. Temné časy na Zemi, ktorá je plná odpadu, ale optimizmus a vytváranie poriadku. Wall-E. Ako vidíš, kontrast vie vytvoriť veľmi zaujímavé veci. A môžeš to použiť na hocičo, napríklad aj na svoje objekty v hre. Povedzme dom, ale vyzerá ako kniha. Záhrada, ale namiesto rastlín to vyzerá ako počítačová základná doska. Kaviareň, ale obsluhuje sa v oblakoch. A tak podobne. Druhá technika, spájanie vecí. Túto techniku som najviac videl používať môjho kolegu z minulej práce, týmto aj zdravím, čau David, ktorý je tiež dizajner a spolutvorcom hry Minigames Mayhem. O čo vlastne ide? Je, že napríklad na nejaké papieriky reálne alebo digitálne si napíšeš rôzne žánre hier, témy, mechaniky, elementy, objekty, story, napríklad povedzme žáner, survival, téma vesmír a elementy časová slučka. A môžeš to spojiť dohromady a vytvoriť niečo ako survival simulátor na vesmírnej škole, kde sa rôzne scenáre opakujú stále dookola. Alebo multiplayer, stredovek, monštrum. Takže povedzme nejaká multiplayerovka, kde hráš za stredovekých kuchárov a varíš pre draka. Napadlo ma niečo podobné ako Overcooked. Alebo taktická stratégia Japonsko had. Sekiro hra. Spojením nesúvisiacich vecí možno získaš nápady, ktoré by ťa inak nenapadli. A môže to viesť k originálnym mechanikám a konceptom. Mnoho populárnych hier, ktoré dneska poznáme, vznikli práve z týchto techník, keď použili neobvyklé kombinácie. A tretia technika, ktorá je úplne jednoduchá, ale účinná, poznámkuj. Napríklad, keď ideš vonku, nosi so sebou notes, alebo zapisuj si do mobilu, alebo odfoť, alebo keď si doma, tak ťa niečo napadne, tak si to zapíš. Čokoľvek, čo vidíš, alebo zažiješ, môže byť potenciálna inšpirácia. Viem, že raz som videl nejaký zaujímavý billboard a vytvoril som na to hru. Alebo vidíš nejaké neobvyklé rozpoloženie objektov, budov, parkovisk a môžete napadnúť level do hry. Skús premýšľať ako level designer a uvidíš levely všade, to ti garantujem. Alebo niekedy započujeme nejaký čudný rozhovor, zapíš si, ak ťa niečo napadne, alebo ho môžeš použiť pre tvoju NPC postavu v hre, aby povedala niečo podobné. Alebo len tak ťa napadne nejaká mechanika na hru, nakresli si ju, zapíš ju, lebo my často si myslíme, že toto mi dáva význam, to určite nezabudnem. Zabudneme. Keď sa pozriem na svoje poznámky, tak ani neviem, že ma niečo také napadlo a pritom to je cool a niekedy to môžem použiť. Tak toto boli ďalšie techniky, ako generovať nové nápady. Ak sa ti video páčilo, budem rád, ak zanecháš like a odber. Pomôže to dosť kanálu a tým pádom aj tebe, pretože vytvorím viacej kontentu, ktorý ti môže pomôcť. Ak máš nejaké techniky na tvorbu nápadov a chce sa s nami podeliť, tak napíš do komentáru pod video.